Okamžitá platba. Od roku 2025 niektoré banky už realizujú okamžitý prevod finančných prostriedkov. Podľa nariadenia Európskej únie budú musieť všetky banky odosielať platby okamžite, a to bez ohľadu na to, či je sobota, nedeľa alebo sviatok. Okamžité platby bude možné realizovať nielen na Slovensku, ale aj v zahraničí, pokiaľ zahraničné banky budú tiež podporovať okamžité platby. Okamžité platby sa teda realizujú v priebehu niekoľkých sekúnd. Banky sa dohodli, že za tieto okamžité platby nebudú účtovať poplatky navyše. Od októbra 2025 budú banky poskytovať všetkým klientom službu overenie príjemcu. Takýmto krokom chcú banky predísť možným rizikám, prípadne stratám a celkovo prispieť k vyššej bezpečnosti realizovaných platieb. Overovať sa bude zhoda IBAN, čísla účtu príjemcu a meno príjemcu. Ak pôjde o platby na účet fyzickej osoby, overovať sa bude jej meno a priezvisko. Pri právnickej osobe sa overuje názov spoločnosti. Ak klient nevyplní názov príjemcu, bude bankou upozornený na jeho doplnenie. V prípade, že sa klient rozhodne platbu aj napriek upozorneniu autorizovať, prevod bude uskutočnený, avšak s možným rizikom, že finančné prostriedky budú zasielané na účet príjemcu, ktoré nevlastní dotknutý príjemca. Medzi výhody okamžitej platby môžeme zaradiť možnosť okamžitého vrátenia peňazí, lepšie kontrolovateľné cash flow, nízke riziko za odoslanie platieb nesprávnym príjemcom, žiadne sankcie za oneskorené platby, platby nie sú blokované vo finančnom systéme,